Nie, s tými, inak, čo sa ak môžem, tam... Áno, ak môžem. áno. Ak príjmem túto vašu argumentáciu, že teda, dobre, nevedeli ste, či je to pravda, jednoducho nemohli ste to zverejniť, lebo ste nechceli skončiť na súde, čo by ma ani na Slovensku neprekvapilo. Musíte ale uznať, že to, čo sa nachádza v Gorile, nie je jediným korupčným podozrením voči stranám, s ktorými ste v koalícii boli. A ja sa teraz pozriem do počítača, aby som si len pospomínal. Vláčiky, tender na tretieho mobilného operátora, Branisko, SPP. Aký je v tom rozdiel? No, rozdiel je v tom, že tie korupčné kauzy budú existovať vždy. A my teraz si môžeme povedať, že ideme umrieť na krásu a povieme, že s každým teda, kto má maslo na hlave, čo len trochu, alebo teda, že s nikým vlastne nepôjdeme do koalície, ale potom prečo by nás mali voliči voliť, keď rovno povieme, že s nikým nepôjdeme do koalície. Jednoducho, to hovorí sa teda tomu, že volíte menšie zlo, môžete voliť aj väčšie dobro, to je jedno, ako to teraz nazveme, ako to budeme definovať, ale my nežijeme v ideálnom svete. Jednoducho ani táto vláda, ani tá druhá Dzurindová vláda nebola snehobiela, ale môžem vám povedať, že táto vláda bola 100-krát belšia ako tá Ficová. Tak sme si povedali, že dobre, my ideme do koalície so stranami, ktoré majú síce svoju históriu, ktoré majú svoje kauzy, nech to oni vysvetľujú svojim voličom, ale je to stále lepšia alternatíva pre Slovensko, ako má tu Fica. To bolo v roku 2010? Áno, a aj v roku 2010 sme videli v premiérke Ivete Radičovej garanta toho, že sa to nebude opakovať a myslím si, že sa to neopakovalo. Určite nie v takom veľkom rozsahu. A aj keď došlo k nejakému korupčnému konaniu, povedzme ten daňový rad Košice, tak pomaly na tom išla padnúť vláda. Viete si predstaviť, že kvôli jednému prenájmu budovy by išla padnúť Ficová vláda? Ani náhodou, ale vynadal by novinárom a vôbec by sa nebavil. Pozemky pod Tatrami. Tak to bol asi 100-krát väčší biznis. Neporovnával som teraz finančný tam objem. Tam išlo stovky miliónov. Povedali ste, že v roku 2010 bola tá voľba jasná. Nemohli ste povedať, že s nikým nepôjdete a istá programová blízkosť tam bola. Máme rok 2000. Aj istý pragmatizmus. Máme Napriek tomu som Mikloša upozornil na nomináciu Bubeníkovej. Hovoril som mu, že ten spis Gorila, bez ohľadu na to, čo v ňom všetko pravdy je, nie je, tak pani Bubeníková je tam ako v ťažkých podozreniach. Keď teda povedal, že na jeho politickú zodpovednosť, keď Boh vie, čo to znamená, tak dobre, pre zachovanie mieru v koalícii sme ustúpili. Myslím, že včerajšie preferencie sme asi zistili, čo to znamená na jeho politickú zodpovednosť, pretože niečo vyše 5% nie je to, čo SDK zvykla mávať. Hovorili ste o roku 2010. Máme rok 2012. Všetci sme si prečítali, čo to znamená spis Gorila a aké praktiky sa tu v roku 2006 používali. V čom po prečítaní tohto spisu je Fico horší ako vaši bývalí koaliční partneri? V ideológii, v dívaní sa na svet a v tom teda, že keď pripustíme, že tak veď kradnú obidvaja rovnako, pričom ešte raz chcem povedať, je veľký rozdiel medzi síce tie isté strany, ale predsa len premiérka Iveta Radičová bola veľmi silný garant toho, aby sa predsa len nekradlo, aspoň nie v takom rozsahu. Čiže tam už aj v tej korupcii je veľký rozdiel. Aj keď si tie kauzy takto dáte pod seba na jednu stranu, na druhú stranu, tak budete tam určite vidieť rozdiel. Ako v sume určite. Len premiérka Radičová odchádza z politiky, máme rok 2012 a prečítali sme si všetci Gorilu. V čom je ten rozdiel, keby tá miera korupcie mala byť hneď rovnaká, čo nie je, tak rozdiel je v tom, že navyše tie riešenia, ktoré prezentuje ľavica, poškodzujú slovenskú ekonomiku a neriešia problémy. Tak Fico teraz ide napríklad rušiť rovnú daň. Tak jediná reforma, ktorá naozaj preukázateľne, alebo tá, ktorá najviac prispela k rastu Slovenska, tak on to teraz ide rušiť. No toto sú skrátka tie ľavicové sociálne riešenia, ktoré by najradšej, oni to majú v krvi, to rozdávanie peňazí, obzvlášť keď sú cudzie, a v tom je veľký rozdiel. Naozaj je Fico ešte takým strašiakom? No ale veď si prečítajte teraz aktuálne, čo zverejnili pred mesiacom, 43 strán programových téz, veď tam sa nám dvom sa tam vlasy dúbkom postavia. No, nám dvom určite. No, to keď si pozriete, to sú strašidelné veci, strašidelné, to skrátka, tí ekonómovia, to je nasmiech, čo sú tam ekonómovia. Čiže neviem, či si pamätáte, podpredseda Smeru, jak argumentoval tým smiešným grafom, jak klesla cena plynu o 90%. Tak myslíte pána Kažimíra, za ktorý sa ale ospravedlnili, to treba. Ale jak vôbec tým môže dosť veci, to len hovorí hrozne veľa o tom, že... Tak niekomu urobil zlé podklady. To je skrátka rodina Edemsovcov, čo sa tam týka z ekonomiky. A títo ľudia chcú riadiť štát. Čiže aj preto... A to, že vydržali 4 roky, od 2006 do 2010, je len preto, lebo došli k plnej špajze. Tak prvé 2 roky skrátka bolo z čoho rozdávať,
Druhé 2 roky nám zanechali 8% deficity. Veď to je čistá grécka teraz cesta. To vyzerá tak, že asi nebudeš čoho rozdávať a všetci hovoria o konsolidácii verejných financií a dostaneme sa k ním. Ešte sa chcem ale vrátiť. Čiže toto sú pre vás dôvody, pre ktoré opakovane, rovnako ako v roku 2010 aj v roku 2012 hovoríte strane Smer jasné nie. Pri prípadnej povolebnej spolupráci. Jasné, veď s nimi ísť do koalície, to by bol čistý programový zlepenec, nič viac. Tak v x veciach sme presný opak. Aký zmysel má takéto dve protichodné... Vy hovoríte programový zlepenec, oni hovoria o vás pravicový zlepenec. Áno. Tak môžeme sa rozprávať o tom, že ktorý by bol horší alebo lepší. Dobre, s kým potom áno? No tak pre nás je naďalej pravicová vláda, tá, ktorá dokáže Slovensko viesť aj v ťažkých časoch, ktorá nie je len do pekného počasia a do plnej špajzy. Čiže uvidíme, či sa to podarí obnoviť. Tie prieskumy tomu síce nenasvedčujú, ale napriek tomu tvrdím, pre Slovensko najlepšie riešenie je pravicová vláda. A čo ak tam bude Dzurinda, Mikloš, Hrušovský, Figeľ, Bugár? Pozrite sa, ja som sa k tomu už vyjadril. Ja chápem teraz, že ja nezmením celý svet, ja jeden sám ich hneď naraz, ale predsa len si myslím, že ten tlak verejnosti je dostatočne silný na to, a aj tí ľudia už len majú v sebe štipku tej sebareflexie. Čiže nepredbiehajme, uvidíme a primárne sú to ale otázky na nich. Určite sú to otázky na nich, ale jednu otázku ešte si neodpustím v súvislosti s touto témou. Vy si viete predstaviť, že dopadnú voľby tak, že naozaj sa podarí vytvoriť pravicovú koalíciu, že sa s tými ľuďmi budete stretať v parlamente, na vláde, že budete s nimi sedieť na koaličnej rade. Dokážete sa s nimi ešte rozprávať? A budeme hovoriť aj o Eurovale a o iných veciach. Takto, viete čo, to je tak, že nie vždy prerastú, alebo väčšinou tie politické súboje, alebo tá politická rozdielnosť, alebo tie konflikty väčšinou neprerastú do osobných konfliktov. Samozrejme, že sa s tými ľuďmi dokážeme rozprávať. A napríklad sme boli aj 2 dni dozadu, s Ivanom Miklošom som bol na jednej besede v Carltone, to nie je tak, že vidíme sa a ideme si po krku. Preto sa pýtam. Čiže samozrejme, že áno. Napriek tomu, ja som sa to už niekoľkokrát vyjadril, že ja už s nimi do vlády nepôjdem. A to nie je len gorila. To je aj to, že vôbec ten prístup k celej tej problematike s tým eurovalom, to hrubé zavádzanie verejnosti, ktoré teda vyčítam najmä predstaviteľom SDKU a takisto aj iné veci, už skrátka pre mňa osobne, ja som z toho vyvodil zodpovednosť, že nie, ale tak možno sa nájde nejaké iné riešenie. Nebudem predsa predbiehať, keď 10. marca máme voľby. Hneď bude Euroval, ešte sa vráťme predsa len k jednej kauze, aby to teraz teda nevyzeralo, že len všetky ostatné pravicové strany nič, áno, no už sú tie zlé. Viete, o čom hovorím? Jasné. Ten dokument sa volá Sasanka. Napriek tomu, že sa naozaj v Sasanke nehovorí o províziách, nehovorí sa o žiadnych transferoch peňazí, ale predsa len komunikácia s podnikateľom, ktorý je na údajných mafiánskych zoznamoch. Máte vy morálne právo vylúčovať niekoho z politiky? Určite áno. Komunikácia s týmto pánom je prinajmenšom nevhodná. Ja s tým súhlasím a nakoniec som k tomu aj dospel už pred 14 mesiacmi. Viete, to nie je tak, že som veselo si s ním SMS-koval dennodenne a keď to vyšlo na verejnosť, von, tak som rýchlo s tým prestal. To už je 14 mesiacov dozadu. Nekonal som so zlým úmyslom. Toto si myslím mimoriadne dôležité. Konal som skrátka v snahe zistiť, kto sú zradcovia v koalícii. To sa nepodarilo tam. Len, pán Sulík, jedna vec mi nejde do hlavy. Riešili ste voľbu generálneho prokurátora s človekom, ktorý sa, ak mali médiá správne informácie, od rána do večera premával po generálnej prokuratúre. Otvorene sa hlásil k podpore Dobroslava Trnku. Nejde mi to dokopy, nerozumiem tomu. Ako môžete ako predseda parlamentu riešiť tajnú voľbu generálneho prokurátora otvorene cez SMS-ky. No počkajte, ale čo to znamená? Vysvetlite mi, že čo to znamená riešiť. Preto, lebo je pravda, SMS-ko som mu poslal výsledky voľby, ktoré by o 10 minút neskôr na Aktuality.sk sa dozvedel rovnako. A potom ešte som mu poslal jeden blok, ktorý hodinu alebo deň neskôr bol zavesený na webe bez akýchkoľvek zmien. Ja viem, že boli to hlúposti, bola to chyba, to nezmením. A to ani neoddiskutujem, to bola jasná chyba a bude mi to ponaučením. Ale ja som neprezradil štátne tajomstvo, ja som aj nerobil nejakú korupciu. Len išlo o citlivú vec, na ktorej sa takmer rozpadla vládna koalícia. Nie kvôli tomu, že ja som si s ním SMS-koval. Tá koalícia sa rozpadla takmer kvôli tomu, takmer na voľbe generálneho prokurátora. že SDKU navrhlo Trnku.
čo bol čistý podraz voči Ivete Radičovej, čo bol skrátka pokus sa jej zbaviť. Toto jednoducho, tam boli úplne iné intrigy v hre. Bude tu aj Mikuláš Dzurinda, jeho sa budeme pýtať. Tak sa na to opýtajte, že prečo vlastne pán Jániš navrhol Trnku. Jániš z SDKU navrhne Trnku na generálneho prokurátora? Veď o tom sa bavíme. Náš kandidát najprv nebol žiaden, sme povedali, my sa prispôsobíme našim koaličným partnerom a budeme súhlasiť s tým, na kom sa dohodnú oni traja. No a keď sme videli, že to nikam nevedie, tak sme začali tlačiť doktora Čenteša. Poprvé. Po druhé, veď SAS najviac tlačila na otajnenie voľby. Čiže toto hovorí jasne v náš prospech. Ktorý som si SMS-koval s pánom Kočnerom, bola chyba, nemalo to byť. To mi došlo už aj v decembri predminulého roku a som s tým prestal, ale už musím s tým žiť. Ale ešte raz, nekonal som so zlým úmyslom a mal som snahu zistiť, kto sú zradcovia. A to predsa tú informáciu, kto sú zradcovia, bude mať. Zistili ste? Nezistil som, lebo verejne sa to ešte nevie a spomínali sa rôzne strany, spomínali sa rôzne mená. Vy ste to povedali, že človek, ktorý mal teda k Trnkovi, že mimoriadne blízko, ktorý ho podporoval. To boli verejne známe medializované informácie. Tak som si ja teda povedal, že on najskôr bude vedieť, kto sú naozaj tí zradcovia. Ale neviete to. Ani vám to nepovedal. Ja teda mám nejakú svoju vlastnú teóriu. Možno by nebolo zlé teraz mu poslať SMS-ku, že kto boli tí zradcovia. Ja to vás nechcem nahovárať na môj žiadne telefón, konanie. keďže ja mám 15 rokov to isté číslo a nemám žiadne iné, mám len tento jeden, tak môj telefón je v podstate taká vec verejná. Čiže o tom by vedeli rozprávať aj niektorí novinári, takže áno, čiže po tých posledných SMS-kách ja budem ešte opatrnejší, aby som ja teda niečo niekde posielal. Dobre, ja sa spýtam kolegov v hľadisku v štúdiu, či by sa chceli spýtať niečo pána Sulíka. Asi prioritne k tejto téme. Môžem? K Eurovalu? Tak k tomu sa dostaneme neskôr, ale predsa len máme tu ešte otázky, ktoré došli na spravodajský portál aktuality.sk. Sasanka, prednedávnom to bol Kočner. Ešte predtým, ako výjdu ďalšie zvieratka, ktorým ďalším kontroverzným ste poskytovali live coverage z parlamentu? Live coverage? No nikomu. Samozrejme, poznám sa s množstvom ľudí a aj s množstvom ľudí som sa stretol, napríklad s pánom Pavlom Vajsom, predstaviteľom zbrojárskej lobby, som sa takisto stretol a podobne. Čiže ja neviem, no viete, keď nemáte čo skrývať v živote, keď žijete tak, že nech kľudne všetci všetko vedia, lebo nepáchate žiadne zločiny, tak jednoducho nedávate si pozor, že ktorá SMS-ka, čo kde pojete do telefónu, no tak ja neviem ešte, čo sa môže vytiahnuť. Zatiaľ sme mali teda 2 diely preto hovorím, že tohto možno bude ešte tretí. No ja som teda už bol tak navyknutý, že chodí to každý piatok, ale minulý nedošlo, tak možno zajtra. Tak možno uvidíme, že, áno, že tretí diel možno zajtra, čo vyjde v tento piatok. Dobre, pozrime sa aj na Euroval a s tým súvisia vaše návrhy v sociálno-ekonomickej oblasti. Zostaňme najskôr pri Eurovale. Boli ste jednoznačne proti Eurovalu, dokonca aj padla vláda, bojovali ste proti Eurovalu. Sme boli všetci proti Eurovalu? Áno, ale ja teraz hovorím o tom výseku. V tejto zásadnej veci. Vláda padla, Euroval tu dnes je, zjavne sa bude navyšovať, zjavne budú pokračovať problémy v Grécku, uvidíme, ako sa to podarí vyriešiť ministrom financií Európskej únie. Otázka. Mali ste správne rozhodnutie? Stálo vám to naozaj za to? Určite áno, určite. Je to zásadná vec, je to ako podstatná vec, ide o miliardy eur. My sa bavíme o jednom štátnom rozpočte. To nie je, že tuto trošku o fazulkách, že mávneme nad tým rukou. To je jeden štátny rozpočet. To za Fica sa toľko peňazí ani zďaleka neukradlo. To si treba uvedomiť, že to sú šialené peniaze. To, čo tam doteraz poschvalovali, títo naši politici presluhujúci, ktorí majú plné ústa národno-štátnych záujmov, tak doteraz tie záväzky, ktoré schválili, sú 2900 eur na osobu. 2900 eur na každého jedného Slováka, to si treba predstaviť. Už celkový štátny dlh Slovenska je 6000 eur, ale to je dlh, ktorý vznikol, povedzme, lebo sa stavajú diaľnice a aspoň niečo z na Slovensku. Alebo sa tu vyplácajú sociálne dávky, už niečo, hej. Ale tých ďalších 2000, polovica z toho, čo doteraz sme za 20 rokov nazbierali, tak my len takto lusknutím prstu pošleme takmer 3000 eur na grécke dôchodky, francúzske banky. To sú strašidelné veci.